Mitsubishi Colt som vám v relácii už raz ukázal. Pod prednou kapotou mal benzínovú štvorvalcovú 1.6 a bol to hybrid. Lenže Mitsubishi má pre tento model v ponuke ďalšie dva agregáty. Milovníkov nafty sklamem, ani jeden z tých motorov nie je diesel. Túto úlohu na seba prebral práve hybrid. Tentokrát mi do redakcie prišiel 1 liter a práve 1 litre sú v ponuke ďalšie dva. Tým prvým 1 litrom je trojvalec, bez turba, kombinovaný s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou, výkonom 49 kW a k dispozícii len so základnou výbavou Inform a potom o 1 stupeň vyššou výbavou Invite. Nám do redakcie prišiel ten druhý 1 liter, tiež na 3 valce, lenže má turbodúchadlo a tak má výkon 67 kW a je kombinovaný len so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Aby ma Mitsubishi rozmaznávalo, tak nám ho do redakcie poslali v tej najvyššej výbave. Toto je InStyle. Ideálny moment porovnať si 1 liter s turbom s tou hybridnou verziou, pretože obe auta boli v tej istej výbave a dokonca s tými istými príplatkami. Ako jazdí 1 liter a čo ponúka hybrid? Hybridný Colt si podľa výrobcu za svoje služby vypýta 4,2 až 4,3 litra na 100 km. U nás v redakcii taký skromný nebol, chcel 5,5 až 5,8 litra na 100 km. Z 0 na 100 vyšprintuje za 9,3 sekundy. Oturbený 1 liter si papierovo pýta 5,1 až 5,2 litra na 100 km. U nás v redakcii chcel 5,9 litra na 100 km. Šprint z 0 na 100 spraví za 12,2 sekundy. To sú také minimálne rozdiely a najväčší rozdiel bude v cenovke. V prospech 1 litra ten je lacnejší zhruba o 6 000 eur. Za tú vyššiu cenovku dostanete silnejší motor a komfortnú automatickú prevodovku, ktorá patrí medzi najlepšie vo svojom segmente. Čo sa týka výbavy, tie autá sú vlastne identické, sú vo vrcholovej výbave InStyle. Vpredu dominujú 3 diamanty. Svojho platformového súrodenca Mitsubishi však nezaprie. Colt má zatmavené zadné sklá, čím chráni interiér od prudkého slnka. To robí na palube príjemnú atmosféru. Model zaujme svetelným podpisom, 17-palcovými diskami z ľahkých zliatin a dynamicky strihnutou karosériou so svalnatými oblinami. Aj čo sa týka príplatkov, si bola hybridná verzia s touto oturbenou 1-litrovou veľmi podobné. Priplácalo sa za farbu, za okrasnú lištu čiernu na bokoch dverí, za ledkami osvetlenú prahovú lištu, za zadné zásterky. Na 5 dverách je čierna okrasná lišta, tiež za príplatok, no a vo vnútri batožinového priestoru je vanička, ktorá je obojstranná, z jednej strany je plast, z druhej strany textil. Základný objem 301 litrov nepatrí medzi najväčšie v segmente, no zameraniu auta stačí. Súčasťou výbavy je aj dvojité dno batožinového priestoru. Vzadu sa najlepšie cítia deti, za to vpredu je pohodlia dostatok. Na palube nechýba celá armáda bezpečnostných asistentov a moderná technológia. Displej za volantom je dobre čitateľný aj pri prudkom slnku. Ten oturbený trojvalec nie je žiadny lenivec. Vďaka tomu turbu má dostatok dynamiky. Ja som sa bál, že bude taký hysterický, totiž oturbené trojvalce vedia mať taký nepokojný prejav. Bol som veľmi prekvapený, nie je hysterický. Ten nástup výkonu síce nie je taký láhodný a taký samozrejmý a taký maslový, ako bol pri tom hybridnom pohone. Tam však samozrejme v prospech hrala aj automatická prevodovka. Tu je 6-stupňový manuál, ten je dobre sprevodovaný, nemá problém ani s diaľničným presunom a aj vďaka tomu dobrému sprevodovaniu sa mi darilo tú spotrebu udržať pod 6 litrov. Každopádne, ak chcete susedom zatajiť, že ste si kúpili trojvalec, tak to nedokážete. Colt je trojvalec a zvukom to dá všetkým najavo. Hlavne teda vám vnútri v aute. Už pri takej bežnej jazde ten trojvalec nepočuť ako trojvalec, necítiť, že mu chýba jeden valec. Ten prejav nie je nejako vyrušujúci, to určite nie. Je to len skôr taký ten pocit, že tam do tej symfónie jeden valec chýba. 1-litrový Colt je
ideálny spoločník a ideálnym autom do mesta, alebo ak bývate niekde kúsok od mesta v nejakom satelite, kde sa dá kameňom dohodiť. Ale ja som si vyskúšal cestu do stredu Slovenska a späť a musím povedať, že to nie je žiadne trápenie, vôbec nie, sedí sa tu veľmi dobre, pohodlne, ja mám ideálny kontakt s volantom, ja som sa dokonca za volantom Coltu s 1 litrom výkonom 67 kW zabával. A na konci, keď som mal na odometri od začiatku jazdy po koniec 600 km, tak som vyšiel nezničený, to auto mi bolo dobrým spoločníkom, je to slušný cestovateľ, nemusí byť teda len mestským autom. Veľmi som bol zvedavý, že čo celá tá jazda po diaľnici a v meste spraví so spotrebou a dúfal som, že sa aspoň tak trocha priblížim papierovej hodnote. Ale ten rozdiel, to je pár deci. Veľmi dobrý výsledok. Musím povedať, že ak by som rozmýšľal medzi hybridným Coltom a týmto 1 litrom s turbom, 6000 eur je v tomto prípade naozaj silným argumentom. V prospech tohto auta samozrejme. Treba však priznať, že trojvalcový 1 liter na vyladenú hybridnú technológiu, ktorej korene sú v motoršporte, nedočiahne a zvýšenú cenovku si zaslúži.